veľkosť plodíkov ovocia je pomerne ešte malá, ale už v tomto období môže veľmi dojsť k veľmi silnému poškodeniu neskorými jarnými mrazmi, čo je aj tento prípad. Ovocinári sa bránia všetkými možnými spôsobmi. Jednak sú to roztiahnuté siete, sú to zapálené kahance a pripravená je helikoptéra na vzlietnutie. Teplota neustále klesá, už sa blíži pomaly k 0 stupňov Celzia. Ovocia, v ovocnom sade sú už rozsvietené kahance, vytvára to v ovocnom sade inú atmosféru, taký opar, ktorý nám zabráni preniknutiu nízkej teploty až k zemi a k poškodeniu plodíkov. Aj siete ovocinári roztiahli a pripravená je helikoptéra na vzlietnutie. Ako náhle dojde k 0 stupňov, už aj budeme tlačiť ten teplejší vzduch z vrchu dole k zemi.